Bratislavský Pentagón je smutne známe miesto drogových dílerov a prostitúcie. Školy v jeho tesnej blízkosti sa však proti tomu snažia bojovať. Napríklad už aj malí školáci sa učia, ako im môžu drogy zničiť život. Svoje poznatky potom môžu odovzdávať rovesníkom. Na základnej škole v Podunajských Biskupiciach pochopili, že deti sa potrebujú učiť aj o tom, čo môže ohroziť ich zdravie, ako napríklad drogy. Neriešime tu problémy s drogami a napriek tomu si myslím, že je veľmi dôležité robiť túto agendu proti drogov. Súčasťou mimoškolských aktivít pre deti nie sú len tanec či spev, ale aj interaktívne protidrogové prednášky. Tá posledná školákov mimoriadne zaujala. V pondelok si dáš heroín, útorok alkohol, v stredu amfetamín. Čo očakávaš potom od svojho tela? Nič. Telo ti dá len to, čo ty dáš jemu. Keď mu dávaš svinstvo, dostaneš nekvalitný život. Deti, ktoré sa prednášky o škodlivosti drog zúčastnili, zároveň zložili sľub protidrogových šerifov. Ako protidrogový šerif sľubujem, Že budem príkladom tým, čo budem. Žiť život bez drog. Žiť život bez drog. Ďakujem, teraz ste protidrogoví šerifovia.